Nikdy neříkej nikdy je fráza, která platí v životě velakrát, platí aj pri deťoch, aj dospelých, v podstate počas celého života. A my sme hľadali názov, ktorý bude korešpondovať so všetkými tými linkami v tom filme. A práve táto fráza to najviac vystihuje. Mami, nejde to! Moja postava je... Sedm, ty ešte manuálne stačí! Úplne bežný, obyčajný chlap. Čestný, férový, skromný. Rieši úplne obyčajné veci, ako je starostlivosť o svoje deti, chod svojej firmy. A zo začiatku rieši dilemu, že či zostať vo vzťahu, ktorý je vlastne, dá sa povedať, taký na poli mŕtvy. Sama si říkala, že nechceš rozbíjať rodinu, ktorá má šanci dať sa zase dohromady. No, tak teď už ji nerozbiješ. Bolo pre mňa dôležité ukázať to, že aj keď sa rodina rozpadne, dospelí nemajú deti nútiť do toho, aby vstupovali do nových rodín. Páči sa ti moja mama? Že to majú nechať na tie deti. Táto myšlienka bola tým spúšťačom toho celého príbehu a hľadania, akým spôsobom vlastne toto vyjadriť. Vystavíme permanentku? Nemyslím si, že to je romantická komédia. Ja si skôr myslím, že to je rodinný film. To bola ambícia, aby to nebol na tej sladkej časti toho spektra. Šlo to, aby tí ľudia boli čo najnormálnejší, aby to neboli nejakí ideálni hrdinovia. No, chceli sme, aby to bolo hlavne normálne a ľudské. Veľmi rád by som vás pozval do kina na film Nikdy neříkej nikdy, alebo Nikdy nehovor nikdy.